Dobrý večer, vítam vás na tlačovom briefingu predsedu Národnej rady Slovenskej republiky Borisa Kolára, ktorý bude teraz reagovať na aktuálne politické dianie. Pán predseda, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem veľmi pekne, vážené dámy, vážené páni. Tak pred malou chvíľou sme si odhlasovali predčasné voľby a termín 30. september. Za hnutie sme rodina, môžem povedať toľko, že sme dodržali to, čo sme povedali, že... Za nás bylo najlepší ten termín čím skôr, a to bol májový alebo júnový termín. Ale keďže sme vedeli, že asi bude zhoda 90 poslancov len na ten september, tak sme boli ochotní za každú jednu túto variantu zahlasovať. Takže všetci poslanci Hnutia Smerodiny hlasovali aj za májový, aj za júnový a potom nakoniec aj za ten septembrový termín. Mňa len tunak veľmi mrzí, a teraz musím povedať, že som veľmi rád, že tento cirkus už skončil. Lebo opozícia ho využívala len na to, aby znova vytvárala chaos, aby mohla to používať ako už možno nejaký predvolebný boj. Takže cirkus s predčasnými voľbami, s referendami a s čímkoľvek skončil. Na teraz je to jasné, budú voľby 30. septembra a ja 130 dní pred týmto termínom, alebo 125 dní pred týmto termínom vyhlásim <kým> tie predčasné voľby a myslím, že kandidátky sa budú môcť podávať okolo 2. júla. No, to znamená, že. Tak to zatiaľ vychádza. To znamená, že mňa len mrzí to farizejstvo zo strany opozície, ktorá na jednej strane robí Tunák mexické vlny s referendum. potom Tunák robí obrovské ovácie a, a, a ďalšie mexické vlny s majovým termínom a s a, a júnovým termínom a klamu vlastných voličov. Lebo keď raz niekto chce predčasné voľby, v majovom termíne a nenašlo sa dostatok, bolo 75 hlasov, no tak potom je ďalšia možnosť júnový termín. My sme dodali aj tamte hlasy. Znova 75 hlasov. No tak keď chcem tak strašne tie predčasné voľby, tak za septembrové už nezahlasuje. My sme zahlasovali za každý jedný. Oni už za september nezahlasovali. Čo tým chcú povedať voličom? Keď to není po nich, no tak potom nech je tu úradnícká vláda. Nech to trvá ešte ďalší rok. Takže buď chcete tie predčasné voľby, alebo nechcete. A tu na jasne ukázala celá opozícia, že oni vlastne robia len cirkus a že tie predčasné voľby vôbec nechceli. A na záver by som chcel len možno odkázať pánovi Robertovi Ficovi, lebo ma spomenul. Ja by som, určite by som si ho do úz nebral, ale keď už silou mocov rozpráva. Takže pán Robert Fico, to, čo ste tu vy nastrájali, na vystrájali, keď ste vládli, tak skutočne, komu tunák stíska tú ričku, ste v prvom rade vy a poriadne by vám tú ričku malo stískať. Verte tomu. No a čo sa týka ostatných vecí, ja nebudem ďalej komentovať tieto veci, takže to je len folklór pána Roberta Fica. Veľmi mrzí, že on si neodpustí, nikdy si neodpustí takúto, takúto stupiditu a takúto, takúto osobnú invektívu. Ja to veľmi mrzí, je to politik, ktorý je tu 30 rokov a mal by už vedieť, že... že politika by sa nemala robiť osobnými invektívami, napádaním a vyťahovaním skutočne osobných vecí. Konštruktívne sa môžeme baviť, môžem súhlasiť s jeho názorom, nesúhlasiť, ale takýmto spôsobom to, to nemá úroveň. Nech sa páči otázky. ako budete teraz pokračovať, čo sa týka fungovania v parlamente, presadzovania jednotlivých zákonov a ich schváľovania, či to bude v duchu koaličnej dohody, ktorú ste mali, alebo už pôjde každý sám za seba a presadzovať, čo chce a s kým chce? No, pozrite sa, situácia je neštandardná, to je jasné. Vždy koaličná zmluva končí pol roka pred parlamentnými voľbami riadnými parlamentnými voľbami. Nako sme si teraz skrátili e, toto volebné obdobie, tak si odpočítajte po roka a vtedy končí... E, takže my sa dovtedy budeme samozrejme správať štandardne, budeme rokovať e, zo stranou Olano, zo stranou za ľudí. budeme sa dohodovať, ktoré zákony podporujeme, ktoré nie. <coughs> budeme sa snažiť, e, aspoň my, vychádzať nejakým spôsobom koncenzuálne. E, po tomto termíne je dá sa povedať, voľné pole a myslím si, že každý alebo každá politická strana si už potom bude vyslovene kampaňovať a hrať na svoju stranu. Dobrý deň, pán predseda Král Teatri, aby som na túto otázku, alebo respektíve vašu odpoveď nadviazal, že ako ste teraz predstavujete, alebo ako podľa vás bude teraz ďalej fungovať Národná rada Slovenskej republiky. Mám na mysli, že dnes teda bola 81. schôdza, ak sa nemýlim, vlastne preučená. Čiže čo teraz s tými ostatnými bodmi očakávate nejaký konštruktívny prístup? Ako to bude ďalej prebiehať? Pozrite sa. Máme tu za malú chvíľu gremium. Dohodneme sa. Je tam celá zastúpenie všetkých klubov, aj frakcií. Takže myslím si, že sa rozhodneme, že či, alebo ktorú, ktorú časť podporíme, niečo z toho asi vyčleníme, lebo naozaj je, je tam veľmi veľa, nechcem teraz niekoho uraziť, ale balastu, ktoré proste nemusí ten, tento štát alebo nepotrebuje ich a samozrejme určite nejaké vládne zákony, určite nejaké zákony, ktoré pani prezidentka vrátila, treba ich buď opraviť alebo ich prehlasovať. To znamená, že určite prechod štátu, dôležité zákony musíme samozrejme ďalej príjmať. A podľa podľa toho, jak, ako to vyzerá, tak pravdepodobne e, každý si bude asi hľadať e, na každý svoj e, zákon v tom plene asi tú väčšinu, ktorou by mu to mohlo prejsť. Takže budeme asi svetkami rôznych e, takých e, náhodných koalícií alebo s hľukou poslancov, aby proste niektoré záujmy e, prešli v parlamente. E, nenahovarajme si, že takéto niečo nenastane. Tereková televízia, Marky, ako teda bude vyzerať teda ten nový program, nevieme, to budete riešiť na gremiu, ale ja sa chcem spýtať, pán predseda, prečo ste zaradili uh, bod pani Záborskej uh, riadne do návrhu programu a vlastne to je bol ten kľúčový moment, na ktorom to dnes zlyhalo. Dobre, uh, ja som si pre vás pripravil kompletne taký uh, výpis, ktorý tu bohužiaľ nemám, mám to hore, lebo som to zabudol, lebo bolo to veľa, ale dobre. Uh, to znamená, že Môžem? Ja vám to celé prečítam. Aby to bolo jasné. Dobre. Takže, dobre počúvate. Z oprávnení podľa zákona o rokovacom poriadku vyplýva predsedovi Národnej rady predkladať návrh programu schôdze Národnej rady. V spojení s paragrafom 96 odsek 4 som navrhol zaradenie tohto bodu tlač 1250 s tým, že o tomto zaradení rozhodne Národná rada pri hlasovaní o návrhu programu v schôdze ako celku. Najvyššie v zmysle paragrafu 24 ods. 1 zákona o rokovacom poriadku hlasovala Národná rada najskôr o návrhu poslanca Tomáša Valášeka na zmenu programu v schôdze Národnej rady ktorý neschválila. Čiže v prípade, že by ho schválila, tak ten e, návrh pani Záborskej vypadáva von. V prípadoch, ktorým je napríklad aj tento, rozhoduje pri nejasnostiach o postupe podľa zákona o rokovacom poriadku podľa paragrafu 146 predsedajúci, teda ja. Tak som sa rozhodol. Ja rozumiem tomuto uh, ako výkladu, ale otázka znie, že prečo keď ste mali informáciu od poslancov, že majú problém s tým bodom, prečo ste ho nevyhoveli a nevyčlenili ste ho na osobitné hlasovanie? o zaradení. Pozrite sa, jedni mali problém s tým, druhí mali problém... Nie, nie, nie ale tým, nie. tento bod je v špeciálnom nie. postavení práve pre tú situáciu, ktorá vznikla tým ťahom pána Valašeka. Naozaj to jediný no. zákon v tejto situácii, dokonca historicky prvýkrát. Čiže nerozumiem tomu, že prečo ste nevyčlenili na osobitné Lebo hlasovanie tento bod. sa o tom bod? hlasovalo ako o zákonu, o, o programe ako celku. Pán e poslanec Valašek, keby mu prešiel ten jeho pozmeňujúci návrh, tak by to automaticky vypadlo von. Čiže ja som to z mojej pozícii predsedu mal právo zaradiť, tak som to tam zaradil. A schváli sa ten program až hlasovaním v pléne. Nie môjim chcením alebo nechcením, pani redaktorka. To znamená, že ja som to tam navrhol do, do tejto schôdze ako bod a poslanci sa mohli rozhodnúť, že to dajú preč. Proste sa to týmto spôsobom vyriešil. Proste mohli urobiť túto obštrukciu, urobili ju. Ja absolútne nikoho nenapadám a teraz nevykrikujem, že čo to tá Saska urobila. Vôbec nie. Ja to všetko rešpektujem, ale oni musia rešpektovať aj moje rozhodnutie. No ale výsledok je, že sa vlastne neotvorila schôdza. Tak... Teraz to budeme riešiť. Tak to mne, sa nepýtajte. No, ja či som to ne, nezablokoval schôdzu. nepýtajte sa mňa. Pýtajte sa tých, ktorí to zablokovali. Dobre? No ale mohli ste vyhovieť pýtajte sa tých, ktorí to zablokovali. Pýtajte sa vás, mali ste tú sa kompetenciu to ktorí... Teraz Ja som to teraz prosím pekne, nenatiahajme sa to, jak mačka s myšou pre Boha. Veď mal som na to podľa rokovacieho poriadku právo, ja som sa tak rozhodol, rešpektujte to, prosím. Ďakujem. Je tam viacero právnych Nech názorov. Uh, A teraz očakávate, že tam tieto body, ktoré súvisia so zásahmi do systému ohľadom interrupcií na Slovensku, budú v tom návrhu ďalšom? Teraz sa ideme dohodnúť na gremium. Pokiaľ sa na gremium dohodneme, že to tam nezaradíme, tak to tam nebude. Ďakujem pekne.